Zároveň však musím povedať, že alebo vyjadriť aj čiastočné sklamanie z toho, že dnes alebo v tomto čase nevládzame do života novú nemocnicu, ktorú Svet zdravia dávno avizoval, ktorá v princípe už mohla podľa môjho názoru byť, nebyť nejakým komunikačným výmenám, ktoré boli aj za bývalého, ale aj za súčasného vedenia župy. Čiže musím povedať aj, že aj určité sklamanie na mojej strane. Chcem vedieť, že v krátkom čase, alebo v relatívne krátkom čase Svet zdravia oznámi, že ide do realizácie, či už rekonštrukcie tejto budovy alebo niečo iného, tak aby Žiarina Trnava vznikla skutočne moderná nová nemocnica, ktorú si myslím, že si zaslúžia pacienti z nášho regiónu. A pravda, že mesto nechce byť len akýmsi divákom v tomto celom procese. Pacient nemôže byť nikdy rukojemníkom v tom, či bude mať poskytovanú kvalitnú zdravotnú starostlivosť alebo nie. A kvalita sa odvíja od ľudí, ktorí poskytujú túto zdravotnú starostlivosť, ale aj od materiálno-technického vybavenia samotnej nemocnice. Ja nemám všetky informácie, že čo sa deje okolo bloku B. Je to však téma 5 rokov a skutočne pacient, verejnosť veľkého bývalého žiarského okresu očakáva, že ten posun bude vzhľadom na to, že sa jedná o zdravie, o životy ľudí, že bude trošku iný ako je. Ja som sklamaný z toho, že to tak nie je a teraz všetci tí zainteresovaní, ktorí do toho majú čo hovoriť, by si mali vstúpiť do svedomia a povedať, že skutočne musí to mať najvyššiu prioritu, či už na Vúdske, ale aj vo svete zdravia. Toto by mala byť téma, ktorá by mala byť tak prioritná, že sadneme si k tomu stolu a neodídeme, kým sa nedohodneme. Veď toto je pre mňa akýmsi sklamaním, že máme 2 roky nové vedenie župy, takmer 2 roky, a posun nevnímam absolútne žiadny.